Aplikácia Volkswagen je váš digitálny spoločník pre vaše IT. Môžete ju použiť na spustenie klimatizácie alebo na kontrolu stavu nabitia na diaľku. Ak chcete využívať mobilné online služby a ukladať personalizované nastavenia, pripojte svoje vozidlo k službe Volkswagen. Váš partner Volkswagen to už možno urobil za vás. Ak nie, tu je návod, ako to urobiť. Po sadnutí na miesto vodiča môžete začať. Nainštalujte si aplikáciu Volkswagen do svojho telefónu, vytvorte si Volkswagen ID a nechajte sa aplikáciou viesť všetkými krokmi. Naskenujte QR kód na obrazovke infotainmentu a vaše používateľské konto bude prepojené s vaším ID. Teraz ste zaregistrovaní ako používateľ a pripravení používať mobilné online služby pre vaše vozidlo v aplikácii Volkswagen. Pomocou aplikácie Volkswagen môžete ovládať funkcie svojho SAP vozidla na diaľku. Nastavte si komfortnú teplotu cestou na parkovisko alebo skontrolujte úroveň nabitia z pohodlia domova. Zamykanie a odomykanie funguje aj na diaľku. Všetko sa vykonáva veľmi jednoducho prostredníctvom aplikácie. Ak ste pripojili svoj Volkswagen ID užívateľskému účtu, môžete si stiahnuť aplikácie v obchode InCarShop a zobraziť ďalšie informácie vo vašom používateľskom profile na webovej stránke Volkswagen. Okrem toho sú teraz vaše osobné nastavenia prepojené s vaším používateľským účtom Volkswagen ID. To znamená, že sú k dispozícii aj v akomkoľvek inom ID, ak sa prihlásite pomocou svojho užívateľského účtu. Ako vidíte, oplatí sa prepojiť vaše vozidlo so spoločnosťou Volkswagen. Otvorí sa vám celý svet mobilných online služieb. Volkswagen.